chcú ohroziť malý globus Petri Vlhovej. Nikto ďalší už šancu nemá. Takže teraz je práve Michaela Šifrinová na trati. 240 bodov zatiaľ stráca na Petru Vlhovú. Veľmi presná jazda. To je to, čo zdobí Šifrinovú. Krásna čistá línia. Áno, u Petri sme mohli vidieť grímasu, ktorú robila v cieli a myslím si, že tá smerovala k tomu, že asi si nie je istá, či dala do toho dostatočné riziko. Ale tak uvidíme, ako pôjdu ostatné pretekárky. To sa dozvie až, keď prídu do cieľa, samozrejme. Michaela stráca už takmer pol sekundu na Petru Vlhovú, takže to vyzerá nádejne, že opäť Michaela Petru v rámci prvého kola nezdolá a takmer opäť sa dostala do veľkých problémov, ale ustála to tú kritickú situáciu. Je druhá o 42 stotín sekundy za Petrou Vlhovou, ktorá teraz zostáva na čele Michaela Šifrinová v tejto sezóne. Zatiaľ nikdy prvé kolo nevyhrala. Na cieľovej vlne sa dostala do záklonu a tým pádom bolo vidieť mierne zaváhanie, ktoré tam mala, ale nestratila pri tom vôbec veľa času. Takže áno, rýchlosť v podstate udržala. Presne tak. Takže je to ale veľmi sľubný náskok Petri Vlhovej pred svojou najväčšou súperkou.